Nikto by nemal trpieť sám. Karol? Karol? Prečo si tú vodu predtým neskontroloval? Pokoj. Môžeš s ňou pohnúť? Môžem, ale dosť to pálí. A keby sme dopustili studenú? Zbytočne to zčerí hladinu a bude to páliť ešte viac. Viem, čo povie. Nepovedz to, prosím. Tak to ju budeš musieť rýchlo vyťahnuť. A zažiť peklo. Peklíčko. Ľudia si odvykli od bolesti, čo? Kápom v koncentráku si mal byť a nepodvodným účtovníkom. Je to ako keď odlepuješ leukoplast aj s chlpami. Susede po takejto vodnej depilácii plus gére navreli. No alebo tu môžeš stáť ešte hodinu a čakať, kým ti tá voda vychladne, ale zmeškáš panelák. Tento nácko ťa má prečítaného. Dobre, ale ostaneš tu so mnou. Budeš tu so mnou, hej? Ale áno. No a ešte sme chceli, dnes oslavuje okrúhle jubileum svoje 50-tiny dlhoročná členka Slovenského národného divadla, pani Marta Sládečková. No a pri tejto príležitosti sme si pripravili takú... No, Milan vie veľmi srandovne meniť tváre, tak... že by... No, tak. Muž, ktorý vaše umenie, pani Marta, obdivuje, chápe jeho hĺbku, nosieva vám kvety a možno by si s vami aj rád niekam po predstavení vyrazil. A teraz úplný dement. Toto je zase práve naopak muž, ktorému sa vaše umenie nepáči, neobdivuje ho, je to pre neho celé zložité a keby sa s vami stretol, tak by vaše herectvo určite podrobil dôkladnej kritike. A zase úplný dement. No a toto je vrcholový politik a úplný dement. Ja si myslím, že je to vtipné. Stále, že ideme hore. Nebojíme sa toho intelektuálneho humoru, nie? Je to dobré. Cítiš aký ten pokrok? Úplne jasne to cítim. No, mám taký dobrý pocit z toho mám.